Zdraví vás Vidy a dnes si povieme o archeologickom nálezisku v Nižnej Myšli. V tejto lokalite boli objavené nálezy z otomanskej kultúry a od roku 1977 tu realizuje Archeologický ústav SAU a Východoslovenské múzeum systematický archeologický výskum. Doteraz boli preskúmané dve opevnené osady a pohrebisko, ktoré upresnili vek nálezov. Prvá osada spolu s pohrebiskom pochádza zo staršej doby bronzovej 1700 až 1500 pred Kristom. Druhá osada prekrývajúca staršie pohrebisko je zo začiatku strednej doby bronzovej 1500 až 1400 pred Kristom. V lokalite bol vybudovaný skanzen s replikami domov a opevnenia z doby bronzovej. Najstaršia opevnená osada 1700 pred Kristom sa nachádza na južnom okraji vyvýšeniny Varhégy. Nálezy získané počas archeologického výskumu poukazujú na jej poľnohospodársko-remeselnícky charakter a dokladajú miestne spracovávanie surovín. Opevnenie pozostávalo z hlineného valu a 6 metrov hlbokej hrotitej priekopy. Ďalšie osídlenie polohy súviselo so vznikom druhej opevnenej osady. A už vidíme repliku zrubu z doby bronzovej. Približne medzi rokmi 1700 až 1400 pred našim letopočtom na temene tohto kopca existovala opevnená osada. Počas 300 rokov v nej mohlo žiť asi 2000 až 2500 obyvateľov. Podľa výsledkov archeologického výskumu mala osada vopred naplánovanú urbanistickú koncepciu, príbytky trvalejšieho charakteru boli postavené v dvojrade pozdĺž opevnenia. Steny zrubov boli z dubových pňov, škáry medzi nimi vyplňala hlina. Hlinou boli vymazané i dlážky. Na spevnenie konštrukcie striech sa používali pásy zo surových zvieracích koží. Strechy boli pokryté rákosom alebo slamou. Zvyčajne v strede obydlí bolo vyvýšené ohnisko, slúžiace na vykurovanie a prípravu jedál. Občas v rohu stavby, oproti vchodu, bola aj klembová pec. Zruby boli obývané párovými rodinami, v niektorých prípadoch sa podarilo zistiť aj to, že v chalupe žil kovolejár, spracovateľ zvieracích kostí a parohoviny, hrnčiar či remeselník vyrábajúci kamenné nástroje. Príbytky v tejto osade reprezentujú na svoju dobu vysoký životný štandard a vyspelú bytovú kultúru, zrovnateľnú s tedajšími najvyspelejšími oblastiami Európy. A už o chvíľku si pozrieme tunelovú pec na výpal keramiky. V roku 2016 bola postavená na archeologickej lokalite Varhégy tunelová pec na vypaľovanie keramiky. V roku 2017 spoločne s členmi OZ Kolegium Mysle realizovala v peci prvý výpal. Ten bol veľmi úspešný a pec sa stala neodmysliteľnou súčasťou remeselníckého okrsku situovaného v predpolí opevnenej osady 1. V roku 2017 získalo OZ Kolegium Mysle jednorazovú finančnú dotáciu od Košického samosprávneho kraja. Vďaka tomuto sa nasledujúci rok podarilo nad pecou vybudovať nový prístrešok. Umiestnenie: mierny svah dole nakladací priestor, zároveň ohnisko. Otvor: komín v smere vetra. Základy: podlaha zapustená do terénu, ku komínu smeruje nahor. Materiál: hlina, íl, piesok, nievapencový dolomit, kremený riolit alebo iný vulkanický. Príprava materiálu: v jame vymiesiť pomerne pevnú zmes. Formujeme dielce. Stavba: zdvihneme obvodové múry nad terén. V prípade potreby vypracujeme armatúru, nosnú konštrukciu z ohybných prútov. Klemba: steny sa môžu aj podoprieť. Kategória: pece s horizontálnym ťahom, predchodca jaskyné pece, výpal v kavernách, vývoj: udomácnili sa pece so zvislým plameňom. Novšie vyudovaná osada 1500 pred Kristom bola tvorená rozmernými zrubovými príbytkami usporiadanými v dvojradoch. Na svoju dobu bola výnimočná svojou rozlohou i počtom obyvateľov a podľa nálezov bola významným mocenským centrom a strediskom kultu. Stopy po náboženských obradoch sa zachovali v niektorých hroboch, pričom sa vynímajú tie, v ktorých sa našli rituálne pohodené časti ľudí alebo celí jedinci. Unikátnym dokladom najvyššej obety bol nález rozmernej jamy,
do ktorej boli postupne vhodené 4 mladé ženy a časť uvarenej detskej lebky. Táto osada zanikla veľmi skoro, cca po 50. a 70. rokoch od jej vzniku 1400 pred Kristom. Príbytky boli vyrabované a vypálené a obyvatelia boli nútení osadu opustiť. Ďalšou časťou je pohrebisko zo 17. storočia pred Kristom, ktoré sa rozkladá na ploche cca 2,5. Bolo tu odkrytých viac ako 800 hrobov, ich celkový počet sa odhaduje na približne 1000. Výskum pohrebiska dokázal sociálnu a ekonomickú diferenciáciu spoločnosti. Nálezy prezrádzajú postavenie pochovaného v komunite a jeho dôležitosť počas života. V roboch sa našli šperky z bronzu, zlata, kostí a zuboviny. Ďalej keramika s uloženou potravou a nápojmi pre posmrtný život. Nižná Myšľa leží na rozhraní Košickej kotliny a Slanských vrchov na sútoku riek Hornát, Olšava a Torisa. Už odávna tadialto viedli dôležité obchodné cesty a toto územie ľudia osídľujú už od praveku. Práve vďaka významným archeologickým nálezom je dnes Nižná Myšľa známou a vyhľadávanou lokalitou. Za návštevu určite stojí nálezisko európskeho významu na kopci Varheď, kde sa rodí archeoskanzen Mysle. Už dnes si tu môžeme pozrieť dve repliky domov a opevnenia z doby bronzovej, ktoré sa nachádzajú priamo na miestach, kde boli preukázané archeologickým výskumom. Z podujatí doporučujeme každoročný zimný prechod Slanskými vrchmi, jedno z najstarších turistických podujatí v regióne, koná sa od roku 1970 a letný návrat na Varheď, na ktorom vďaka organizátorom pocestujete do hlbokej minulosti. Replika obetnej jamy z doby bronzovej. V roku 1993 bol preskúmaný objekt číslo 308, jeden z najzaujímavejších objektov na opevnenom sídlisku 2 zo začiatku strednej doby bronzovej, interpretovaný ako obetná jama. V pôvodne 2,5 metra hlbokej jame sa nachádzali kostry štyroch žien, oddelené od seba vrstvou hliny, ako aj väčšia časť uvarenej detskej lebky. Ženy ležali v nepietnej polohe s prekríženými rukami na hrudi, čo naznačuje, že ich mali zviazané. Jedna zo žien, ktorá ležala v extrémne skrčenej polohe, mala aj zviazané aj nohy. Všetky boli usmrtené zrejme zlomením väzov, pričom celý rituál sa opakoval 4 krát. Každú usmrtenú ženu zasypali zeminou, spolu s časťami obetovaných zvierat a keramických nádob, ale tiež bronzovým prsteňom, hlineným závažím z kráčského stavu, keramickými kolieskami a kameňmi. Ak vás fascinujú archeológovia, vyhráte si jeden deň na návštevu Nižnej Myšle. Leží v Košickej kotline, iba 10 km od Košíc a v tamojšom múzeu uvidíte na vlastné oči vzácne nálezy z obdobia od praveku až do včasného stredoveku. Systematický výskum tam realizujú od roku 1977 a za ten čas sa Nižná Myšľa stala jednou z najznámejších archeologických lokalít. V múzeu vystavujú aj expozíciu hornín a minerálov, súčasťou je jej unikátny vstup do podzemných katakomb.